tento likovec jedovatý, lebo nábojnicu nasiaknúť. Aj rozmýšľam, že vôbec už pomaličky hlad. Zakúkala kukulienka jarnú čerstvú nôtu, zobudila zaselý svet, dospalý k životu. Kukučkin hlas jemne budí zase duchov zeme, a my chlapci po tatranskými oradi ideme. Za koníkom slnko svieti a nad nami orol. Čaute priatelia, vítajte späť na YouTubeovom kanáli Život v prírode Bushcraft. Dneska máme prvý jarný deň a ja som sa vybral do prírody, do lesa a tak chcem to tu troška pobehať, že ako to vyzerá tuto v tej prírode, v tom lese počas toho prvého jarného dňa, ako sa nám tá príroda už pomaličky začína prebúdzať. Už som tu ponachádzal nejaké prvé rastlinky, asi čo som to videl, fialky som niekde už natrafil, listy jahodníka, šťavel kyslý, už nám vyráša cesnačka lekárska, prvosienky a tak ďalej. Žihlava a mnoho toho ďalšieho, takže ja si to tu idem troška pobehať, spravím si pravdepodobne nejaký ten prvý jarný čajík z nejakých kvetiniek, byliniek, čo tu nájdem z tých prvých rastliniek. Uvidím, na čo natrafím. A mám tu niečo pod zub, ale len také jednoduché, lebo dneska chcem skôr behať a pozorovať tú prírodu, čo je tu nové v ten prvý jarný deň. Máme krásne slnečné počasie a ja si to idem užiť, keď nám to už všetko pekne začína. No, nemôžem povedať, že zelená, lebo ešte to tu není moc zelené, ale už sa to
pomaličky prebúdza. Takže priatelia, ako chcete vedieť, ako vyzerá príroda v prvý jarný deň, takisto si pozrite toto video. Ako jedným zo symbolov jary je tento likovec jedovatý, lebo začína kvitnúť úplne medzi prvými tými rastlinkami. Je to naša, dá sa povedať, je jednou z tých najjedovatejších európskych rastlín. Potom bude mať také červené bobulky, ktoré sú veľmi vysoko jedovaté, smrteľne, ale majú hnusnú takú, by vám pálila vás celé ústa, takže človek by toho moc nezjedol, lebo dal by si jednu a začal by mu úplne horieť ústa, takú pikantnú chuť, jak extrémnu čili papričku, keby ste si dali, a človek by sa mohol jemne priotráviť, aj keby dlhšie čucha tie kvietky, ale už vidím, že už to pomaličky odkvita a potom sa tam už začnú robiť tie guličky, najprv zelené a potom budú červené. Ale je to jedno z tých rastlín, ktorá začína kvitnúť úplne medzi prvými. Tu vidím aj list ostružiny. Au, len pichá. Ten si môžem zobrať tým mladučke na čajík. Nejaké listy jahodníka zoberiem do čajíku. Tam aj hmyz tu ožíva. Zoberiem si aj vetvičku z tejto ostružiny. To je veľmi dobrý čajík z tej vetvičky, len má ostré trne. Posnažím sa to aspoň
pár si zobrať. Odstránim tí trne. Au. Aspoň troška. Aspoň pár vetvičiek. Toto si môžem pekne nasekať. Potom na také drobnejšie a už sa mi to predsa bude lepšie dávať. Takže, čosi som si už nabral na ten čaj, uvidím, na čo ešte narazím počas svojho putovania a hlavne tu teraz pozerám tú prírodu, ako je tu krásne a zasa presuniem niekde inde. Hovorím, mám čo som ten jahodník som si zobral, prvosienku z tých vetvičiek, to je super. Kľudne používam aj do rúže šípovej, tam kde sú šípky bývajú, aj to je dobrý čajík z tých vetvičiek, keď sú není šípky. Dá sa využiť všetko z takýchto sladkých trievok. Tak, poďme ďalej. Tieto kvietky, prvosienky, tak oni sú jedlé a aj sú celkom sladké. Takže človek sa môže občerstviť počas cesty. A keby človek nemá nič iné, tak není to zlé. Moc ho to nezasíti, ale dodá troška psychiku a možno aj troška toho hladu. Našiel som aj nábojnicu. Priatelia, tak vidíte, tuto si už mravčekovia budujú mravenisko. Mravenisko môžeme využiť viacerými spôsobmi, napríklad pri určovaní svetových strán, ale tiež musíte vedieť na akom mieste, lebo mravčekovia mávajú veľmi radi teplo, čiže si svoje mraveniska budujú tam na tú stranu, kde najviac svieti slniečko a ten breh je na južnej strane, býva taký, ktorý tak zo šikma ide, aby zachytával čo najviac tých slnečných lúčov, a zase na severnej strane býva takto kolmo. Čiže keď ide pekne zo šikma, tak tam by mala byť južná strana, ale samozrejme dajme tomu, že už by tu bol nejaký strom,
že by im to tienilo, tak by si to posunuli o niečo. Takže je to len tak na približnú tú orientáciu. Skvelá vec, na čo nám poslúži mravenisko, keby nemáte repelent, teraz už ide tá jar, príroda užíva samozrejme aj kliešte. A kliešte sa neskutočne boja mravcov, lebo mravci ich požierajú. Čiže oni, ak cítia kyselinu mravčiu, tak proste utekajú. Tuto v okolí, keď budú kliešte, však už sú, už začínajú, nenájdete nejakých 15 metrov okolo žiadneho kliešťa, lebo tí, jak to zacítia, tú kyselinu mravčiu. Môžete si dať na to mravenisku nejakú paličku a zavesiť veci, alebo si tam dať na chvíľku nejaký ten servítok. Do toho nech to tam pobehujú tí mravce, nasiaknúť tou kyselinou mravčiou a potom si to porozotierať. Aj veci, keby ste mali pár, aby vám tam nešli mravce do toho na nejakej paličke. Takže ich musíte potom zase striasť tých mravcov a vlastne si nechá to tam dlhšie pôsobiť niekoľko minút a potom si všetko potierať tou kyselinou mravčiou a máte výborný repelent. No a tu nám už začína vyrastať cesnačka lekárska. No, keď si požmolíte ten prsty môžete list, tak budete cítiť takú jemnú cesnakovú vôňu. Čiže teraz, keď je mladá, tak je to najintenzívnejšie, už potom bude taká veľká vyrastená, tá už potom začne kvitnúť a už potom stráca takú tú typickú cesnakovú príchuť. Takže priatelia, ja pomaličky postupujem ďalej touto krásnou jarnou prírodou. Ešte to tu síce nehýri tými farbami, ale ako ja vždy vravím, vždy je tu krásne, stále sa niečo mení a to je úžasné. No, takže uvidím, čo nájdem ďalej. By som sa aj najedol, no ale ešte mám celkom dlhú cestu som si naplánoval dneska, takže ešte to musím chvíľku počkať aj s tým čajíkom a tak, no. Idem ešte popozerať tento tu troška. Nie, že zoznámiť sa, tak dá sa povedať aj zoznámiť sa s novou jarnou prírodou, ale však postupne sa to začne všetko zelenáť, zase to bude potom také zarastené, že človek už ani tam, kde bežne chodí, nebude môcť chodiť. Ale však o tom to je. Príroda sa stále mení a to je na tomto nádherné. No, tak pokračujeme.
Akorát tu prebehlo stádo vysokej. No a ja kým sa zobudím, že niečo natočím, tak už sú aj preč. Nevadí. Užívame si túto krásnu jarnú prírodu. Vtáčiky spievajú. Už to hovorím, no. No a čo som pozeral aj ten potvočík horský. Bolo vidno, že nebolo moc snehu tento rok, lebo je to také, no. Netečie tak, jak som zvyknutý. To valilo takto na jar vždycky. No ale bolo málo snehu, málo zrážok, takže nič moc to, no tak čo sa dá robiť? Tam sa to rozbehne, lebo ešte ani moc tých prvosvieňok som, však už sú ako, ale, no capnem tu ešte, ale moc, čo to tam vidím, nejakú flašku, musím sa tam ísť pozrieť. Vždy som si myslel, že flašky sa vyrábajú a oni normálne rastú na stromoch. Vidno, že je tu jar. Už aj flašky začínajú rásť. No, miestami tu aj pofúkuje taký vietor. Tak ale miestami je zase bezvetrie, no. Nevadí. Potom je to taký chladnejší, keď zafúka, ale to sa dalo čakať. No a ešte aj rozmýšľam, že vôbec som nenašiel plúcnik lekársky. Asi ešte začne za chvíľočku rásť, možno niekde už je. Však ono to vedelo tak potom, ale však to asi ešte, keď bude až tá prvosienka vysoká, viacej jej, tak vtedy to vie. Ale zatiaľ sú len tie prvé prvosienky. No. Ale už nám to tu pomaličky začína vychádzať z tej zeme. Dobre, priatelia, ale koniec srandy, tu už ide o život. Už som taký hladný, že mi špiká v bruchu. Chcem si už aj ten čaj uvariť, takže idem si nájsť nejaké miestečko, nejaký ten pník, kde sa na chvíľku rozložím, lebo tu fakt končí sranda. A tak vydržím. Ale na čo to budeme preháňať, síce človek vydrží niekoľko týždňov bez jedla, ale nejdeme do extrému. Hlad je hlad. No už pomaličky hľadám nejaké
Pekné miestečko. Nejaký pík. Ja si tu pomaličky vyložím nejaké tie veci. Okay. Nejaký chlebík. Nejakú tu salámku. Mám tu takýto sírček. Tak. No. Varič. Vodičku. Plynovú bombu. No. No základ by sme tu mali.
No, takže pomaličky asi uvarím tento môj čajík. No, sa varí. No a pôjdem si dať už konečne niečo pod zub. A konečne sa, priatelia, ja môžem do toho pustiť. Som vyhľadol. Chlebík tu jak pavučinka. Kúpil som si nejaký francúzsky. Sír chutí to jak, ešte neviem jak to chutí, ale vyzerá to jak nejaký encián. S plesňou. Chcem si ho najskôr dať samotný. Ja, troška sa tu oprem. Má takú zvláštnu chuť. Ale neviem, k čomu by som to prirovnal. Ale dobrý. Musím povedať, že ten čajík prvý jarný sa mi podaril. Taký žltučký, krásny, taký farebný. Dal som si tam toho cukru troška. No, ten sa mi podaril. No a ja už sa tu môžem hostiť. Mám tu ešte niečo sladké. Keď sa najem, ale a ešte si to idem túto vychutnávať.
Priatelia, ja som si tento prvý jarný deň v prírode užil naplno. Vychutnal som si to v nádhernom prostredí, pokúkal som, čajík som si prvý jarný z tých byliniek spravil. Niečo dobré, podzub som si dal a pomaličky ja už pôjdem domov, lebo ešte ma čaká dlhá cesta domov. To už ale nebudem natáčať, lebo už som unavený. Takže dúfam, že sa vám, priatelia, páčilo toto videjko. Budem rád za like, za komentár. Kto ešte nemá odber, tak dajte odber. A my sa potom budeme vidieť niekedy na budúce pri nejakom tom videu z prírody. Čaute. Zakúkala kukulienka jarnú čerstvú nôtu, zobudila za celý svet, dospalý k životu. Kukučkin hlas jemne budí zase duchov zeme, a my chlapci po tatranskými oradi ideme.